Na začiatku bola výzva dosiahnuť 50% nárast tržieb e-shopu Karneo.cz iba prostredníctvom online marketingových aktivít pri zachovaní rovnakého PNO. Ako sme na to išli? Precíznou stratégiou, neustálým testovaním a optimalizáciou každej časti kampane. Vedeli sme, že kľúčom k úspechu bude aktívne reagovať na krátke sezónne trendy a zvyšovať vyhľadávanosť značky. Preto sme implementovali kombináciu výkonnostných a obsahových kampaní naprieč kanálmi RTB, Sklik, Zboží.cz, TikTok, YouTube, Google, Meta Ads a tvorba obsahu. Vďaka tomu sa značka Karneo.cz dostala medzi vyhľadávané pojmy a zaznamenala 101,8% nárast organického vyhľadávania v rámci brandových kľúčových slov. Každý deň sme priniesli nový organický obsah na sociálnych sieťach, čo vytvorilo väčší engagement a prepojili sme tak výkonnostné kampane s obsahovou stratégiou. Táto synergia umožnila optimalizovať náklady. Aj napriek navýšeniu rozpočtu o takmer 40% sme dokázali PNO znížiť o 1/5. Škálovanie kampaní malo priamy dopad na výsledky. Počet objednávok vzrástol o 46%, pričom priemerná hodnota objednávky sa zvýšila o 20%. To znamená, že zákazníci nielen nakupovali častejšie, ale zároveň boli ochotní minúť viac. Jedným z kľúčových faktorov úspechu bolo testovanie veľkého množstva kreatív a ich neustále vyhodnocovanie. Spustili sme viac než 6 variant produktových rámčekov, ktoré sa menili v závislosti od sezóny. Taktiež sme využili UGC tvorcov, ktorí priniesli autentickejšiu reklamu a vyššiu mieru preklikovosti. Programatický nákup médií pri spustení nového produktu umožnil precízne zacielenie a efektívne využitie rozpočtu. Kombináciou s tovarovými porovnávačmi a úspešnou implementáciou brandovej komunikácie v archetype Everyman sme dosiahli širšie povedomie a lepšiu konverziu. A výsledok? Tržby zaznamenali nárast o 76%, počet predaných produktov stúpol o 34% a značka Karneo.cz sa stala synonymom pre kvalitné wearables.